Drahí priatelia, dámy a páni, daj tomu punkt. Privítajte prosím generálneho riaditeľa 20-ročnej krásavice televízie JOJ, pána Marcela Gregu. Šéfe, dobre, tak. Na výbornú. Bravo. Krásne. Skoro nás dostali. To bolo ťažké. Nebudem opakovať po Michalovi Hudákovi, je úplne jasné, keďže televízia JOJ pred niekoľkými dňami oslavila svoje 20. výročie, presne ako si spomenul. To až sa pýta, aby našim tajným hosťom bol človek. Keby sme ho neuhádli, to by bol aký čo? Ty a ja som to aj tak trošku chcel, neviem, či by som moderoval aj o týždeň ešte, ale bol by to fórik, že neuhádneme generálneho riaditeľa. Bol by to veľký fórik, ja som aj chcel v rámci tejto diskusie aj povedať, že Inkognito je jedna z mojich najobľúbenejších relácií v televízii JOJ a veľmi by som aj nerad potom musel oznámiť, že to bola posledná. Takže teším sa na najbližších 20 rokov Inkognita.